Ja som hrala s tvojou matkou. Počkaj, ja som hrala s tvojou matkou a s tvojím otcom. A tvoj tatko stále zatváral. Ja som si nestihla ani uložiť karty a on už zatváral. A stalo sa to 3 alebo 4 krát po sebe. Ja som myslela, že vyskočím z komína. Ale nepomohla som si, furt som prehrávala. Kúpi si čaju a... To sú takí hráči. Mišo, a jak si kuderáš, tak raz budeš tak vyhrávať ako ja. A tvoj čo tato hovoríš o sebe? No, že ty si mi kúkala do kariet a vždy si sa kolo predtým, ako som ja zavrela z ruky, vyložila. Moja drahá. Ja? Áno. Saška, Stalo sa to trikrát po sebe, že ja som mala úplne na totálku zoradené karty a ty si sa hneď kolo predtým vyložila a ďalšie kolo ja som zavrela z ruky. A tebe sa zapísalo 4 alebo 2. Tako si do ryti a nie si tu pri mne, ja som sa v živote do kariet nedívala. Je to na videu? Je to na videu? Ale iba zvuk. Ja už som nie. A však to sú vtipy, ja som vedela, že on tu natáča. Akože ja môžem len prehrávať, hej, ale keď vyhrávam, tak to už ako nie je len... Přesínej.